Stretli sme sa tu kvôli korupcii, pretože nám vadí, pretože mladí ľudia si plne uvedomujú, čo tá korupcia znamená. Je to veľký neduh našej spoločnosti, znamená to, že nemáme všetci rovnaké práva a rovnaké možnosti. A je na čase s tým niečo spraviť. Všetko, čo sa týka korupcie, je trestný čin a napriek tomu sa s tým vôbec nič nerobí a tvárime sa, že je to v poriadku a nám to vadí. Takže sme tu preto, aby sme ukázali, že nám to vadí a chceme, aby sa niečo zmenilo.